Tenía el Fuji blanco. Ty máš už odkud také kreslo vybavené? Tak keby si radši bol drastný konšie robil, tak by si mal byť taký. To ma Mancela vybavila? No. A nám prečo nebavila? No povedz nám, čo tam robíš vlastne ty. Ja teraz si len sedím, ja som tu na okrasu.